Matej, poď, ideme zamulčovať bobuľovité ovocie. Malinky, černice. Tu máme kartóny. Tu máme ďalšie kartóny. A toto celé, všetky tieto rastlinky, ideme zamulčovať. Ahojte všetci, konečne máme teplúčko. Ja tu mám dneska tohto majstra. Že? Máme všetci šiltovky, alebo svieti slnko a ja už mám riadne spečený nos. Takže dneska sme si dali šiltovečky. No a to bobuľovité ovocie, ktoré tu máme, tu plantáž, tých 200 metrov štvorcových, napriek tomu, že to bolo celé zamulčované nejakými 20 cm slamy a sena, tak samozrejme burina po týchto dažďoch prerástla a Ivonina mamka to včera vytrhala. No a my to ideme teraz s kartónom každú jednu rastlinku zamulčovať dookola nejaké, poprekladáme kartóny, namočíme to a zamulčujeme to trávou. Takto by sme mali zabrániť, že? Burine, aby prerastala okolo tých kriakov a tie chodníky, ktoré sú medzi tým, tak tie skúsime, natiahneme geotextíliu a to zamulčujeme asi štiepkou, to ešte premyslíme, ale teraz v prvom rade musíme tie kriaky, aby ich tá burina nevytlačila. Takže držte nám palce, ideme na to, kartón máme nachystaný. Čo, ideme na to? Tak zakývaj a vidíme sa pri práci. Čau. Najprv si potrebujeme tieto kartóny dobre namočiť, aby sa nám dobre ukladali a prekrývali. A vidíte tieto rastlinky. Tu nás sú viničky. Sme sadili. Tu sú viničky. Tu nás sú muchovníky. Na jeseň, keď som kupoval tieto rastlinky, tak som kúpil 8 muchovníkov. A teraz pozerám, že to není muchovník. Mám 8 zemolezov, pozrite. Zemolez kamčatský. Takže je to celkom zaujímavé, že išiel som po 8 muchovníkov a doniesol som si 8 zemolezov, takže verím, že nejaký omyl sa stal, že to nebolo zámerne. Áno, hneď ti to vymením. Matej sa zlial celý, takže idem mu vymeniť tie plaky. Takže vidíte, to parádne už to má a sú to fajné sladké bobule. Takže je veľmi zaujímavé, že pred pár týždňami som tak rozmýšľal, že som mohol kúpiť radšej zemolezy, lebo chutia viac ako muchovníky nám, samozrejme. A nakoniec tu mám 8 zemolezov. Čiže vesmír to zase vyriešil. Paráda. Tamto vzadu majú černice takéto natiahnuté droty a medzi tým ešte 15 malín. A tu na v tomto rade takto, ako vidíte, tu je ešte miesto na ďalších 20 malín. Zatiaľ nemáme rastlinky, ale začíname si ich množiť, takže celé toto má 200 štvorcových metrov. Neskôr to oplotíme a tu na bude bobuľovité ovocie. A tu bude jedla a jedla. Kým nám vyrastú stromy s ovocím, tak budeme sa napájať týmto drobným ovocím. No a ako sme chystali tie kartóny, tak tu nás sme našli a Matej na to akorát sedí. Také mapy lesných jahôd tu máme. Aj včera, keď som chodil po pozemku, minulý rok boli asi nejaké 3 také mapy, možno 2-3 štvoráky to má. A teraz sa to rozmnožuje všade, čiže takéto koberce lesných jahôd. Počkaj, Matej, postav sa, pod tebou je jahoda. Tu na niekde bola lesná jahoda, kde som ju videl. Čo? Tu nás ju, tu je jahôdka, pozri. Takže takéto malé pidi jahôdky tu máme, nech sa páči. A máme ich tu kopec. Takže na budúce, keď prídete s deťurencami, tak budeme zberať. Musím ich poznačovať, lebo niektoré nevidno v tráve. Takže ku každej zapichnem nejakú palicu, že by sme to vedeli lepšie identifikovať. Ešte? No nazberaj si. Takže kartóny už máme namočené. Takto. No teraz si to na takéto kúsky nejak rozdelíme. Tieto rastlinky, oni sú trošku zamulčované. Aj polejeme ich, no a budeme takto okolo nich ukladať kartón. Poprekladáme to. Takto jednoducho dáme raz, dva, tri. Dáme ďalší. Si ho otrhneme. A tak toto naskladáme okolo tej rastlinky. Ešte nejaký. To otrhneme. Tak to
No vidíte, takto jednoducho som to zahádzal kartónom. No a teraz na to dáme slamu, seno alebo túto pokosenú trávu, alebo môžete dať aj štiepku a nemala by prerastať tráva okolo vašich kríkov. Baba! Baba! Strieka ti voda? Ukáž, jak strieka. Aj takto môže vyzerať unschooling. No, takže máme kriaky zamulčované kartónom, tak toto môže vyzerať. Dali sme tam dvojitú vrstvu okolo každej rastlinky v tomto rade. A teraz to zamulčujeme senom alebo slamou, ale čisto štiepku môžete použiť. Samozrejme kartóny si viete zohnať v obchode. Tieto sú od našho kamaráta, tu vidíte autosúčiastky a servis aut, takže kopec kartónov majú, ďakujeme Mircovi za kartóny. No a idem to ešte pomočiť poriadne. No a samozrejme s kartónom nezabudnite dať pásky dole, aby vám potom neostali v pôde. A takto by to malo pár rokov vydržať a nebude prerastať cesto tráva. Zimná, že? Aha. Seno. Povedz seno. Tak super. No a verím, že cez to neprejde žiadna burina. Mateja to prestalo baviť, no a ja už mám takto zamulčované, čiže tento som zamulčoval kartónom a s slamou a tie ďalšie kartónom a čerstvo pokosenou trávou. Takže uvidíme, ako to bude fungovať. No a tu na sú černice. Takto kartón a čerstvo pokosená tráva.